ideme na to, takže môj kamarát, ideme na to, sme vojakami, takže staneme sa vojakami, takže potrebujeme ísť ku našemu generálovi, lebo nás prijali ako vojakov, takže mal byť niekde generál, by mal tu niekde byť, mal by byť na lokácii, ktoré nám poslal do e-mailu, takže ja tam rovno na túto lokáciu letím, dám si vyššiu rýchlosť, aby som tam rýchlejšie doletel a musíme ísť na túto lokáciu, ako mi povedal generál, že kde mám ísť, takže musím trošku tu robiť jumpiky, ale to si to nevšimajte, jo, tak sa určite neriadí. A už to vidím, ok, musím klesať a pristaneme niekde, dáme tomu, že tu, na... Daj to na pláž. Dám to tu, dáme tu pekne tohto vrtilníku, pristávame tut. Ok, už vyskakujeme, už môžeme trošku crash, takže už tu je pán generál. Tak, dobrý deň, pán generál, my sa tu hlásime do služby, ideme na ďalšiu službu svoju generálnu, čo máme robiť, čo máme dneska robiť, lebo dneska to je pekné slnečko, čo máme robiť? OK, takže dostali sme hlásenie od FBI, že teroristický útok by sa mal udiať presne v tomto tu dome, hneď za vami. Takže potrebujeme, aby ste boli pripravení za svoj život a proste zachrániť tento dom, lebo to je zberateľský kúsok tento dom, je to jediný na svete, takže proste musíte ho zachrániť, lebo tu bude teroristický útok. Jo, OK, takže chápeme. Takže hlásime sa do služby, pane. Hlásime sa do služby. Generál Gregora, generál Svetlana sa hlásia do služby. Poďme na to, my ideme... No, také... To sú nejaké vecičky, vy nemáte vedieť, čo sú za vecičky, nejaké rastlinky, dajme tomu, nejaké rastlinky. Dole môj mali byť, je tu zbrane. Mal by tu byť, je tu sklad veľký, vidíte to. No počkajte, ja musím tu si zobrať trošku tu začalo horieť, no to sa nevadí. Ja som zoberiem shotgunu, klasickú zbraň a bomby, takže uvidíme, že potom čo sterilizujeme my ich, ne oni nás, takže poďme na to. To, čo sme sa obávali, prišlo a je teroristický útok na ten dom, ktorý ste videli. Je na teroristický útok, takže musíme tam rýchlo letieť. Áno, rýchlo. Ok, musíme tam rýchlo letieť, jo, musíme tam úplne rýchlo, máme max speedia a ideme na to, takže mali by tu niekde byť, jo. Nemôžeme z takéto výšky škákať, ale musíme sa na to pozrieť napríklad z hora, že si Počkaj, nech to povie, som debil. Toho z hora, takže rýchlo tam pristávame tam. Pristali sme tu, ok, sme tu, takže ja tam hodím rýchlo bombu, no počkaj, hodíme tam bombu. OK, už sa na čo vybuchlo, to čo vybuchlo, vybuchy, vidíme výbuchy, potrebujeme tam rýchlo ísť. Kde si? Rýchlo. Ja som niekde v tom dome. Ja som po tebou. Skačíme dole. Hore ruky. Už je neskoro. Čo ste to zrobili? Ja radšej tu umrem. No tak umri. Gregor, pomoc. Už toto poriadka nemá zmysel. Vybuchni to. Už to celé horí. Potrebujeme to zničiť. Chudák pamiatka, už celá je v plameňoch. Poď sa na to, celý dom nám môže horiť normálne, že sú tam plno plamene. Chápeme, že terorista je dead, ale chudák pamiatka, už nemôže tam byť. Už iba z toho zrúcanina, pozrite sa na to, terorista tu je mŕtvý na zemi a pozrite sa na to, už je to iba takáto hnusná zrúcanina. Tuto kľudne môžeme aj toto zbombardovať, lebo už to je už to nemá aj tak zmysel, takáto hnusná zburanina, fuj, čo je, proste zmenila aj farbu, to bolo krásne na tete a teraz je taká hnusná plech, hnusný, fuj. Tak, pán generál, aká je ďalšia misia, na akú máme sa vydať ďalšiu misiu, pán generál? Určite hovorte. Takže my máme radar, na ktorom ukazuje, že prichádza tajfún do mesta Brookhaven a ľudia ešte nie sú evakuovaní, takže ľudia, ktorí nestihnú evakuovanie, musíte ich zachrániť.
Takže musíme zachrániť nejakých ľudí, lebo je potopa v meste Brookhaven. OK, tak to musíme vykonať. Pán generál, nebojte sa, my to vykonáme. Áno, vykonáme. Let's go, poďme na to. Dovidenia. Dovidenia, pán generál. Ideme na to. OK, je strašná potopa v meste Brookhaven, kúkajte na to. Úplne aj potopa, vidíte, všetko je zatopené. Takže musíme ísť na to. Počul som, že musíme zachrániť jedného človeka tu. Áno, je tu, vidím ho. Vidím ho, on tu je, pozrite sa na ňo, on tu je. Prosím, zachránte ma, prosím. Ja neviem plakať. Pane, rýchlo nastúpte si do tanku, vy to neprežijete, pane. Dobre, idem. Ja tu mám asi preskočiť, ne? 3, 2, 1. Pane, buďte tam, kľudne to ovládate, rýchlo. Buďte tam hore, pane. Musíme strašne zima, máte krátke tričko, lebo to z ničoho nič proti strhla potopa, blesky, všetko sa tu deje. Je úplne že hrozné počasie. Pane, musíme vás rýchlo odviesť do bunkru, pane. Rýchlo. My tu musíme zapakovať tank, neviem, či sa tu vojde tank do tej našej garáže, dosť malá. Tak mi drží všetko, takže tank nechávame tu, hlavne, že sa my musíme zachrániť. Poď, generál Gregor, kde si Gregor? Gregor, Gregor ešte pozerá hliadku na vrtuľníku. OK, vy už chodte tam, buďte tam v bezpečí, vy sa trochu zahľadíte. Kde je vrtuľník váš? OK, tu bol s vrtuľníkom. Našiel si nejakého človeka. Už asi všetci už sú v dome. Nie, ale ja som videl iba toho, ktorého si priniesol. OK, on tu je. Mne je strašne zima. OK, pane, oblečte sa, pane, oblečte sa, určite sa musíte obliecť, jo. Lebo poďte sa na to, je vám asi strašne zima, ale tu nebojte sa. Choďte tam dole do ukrytu, choďte tu do, jak sa volá, do výťahu a tam sa ohrejte, jo. Takže choďte tam okamžite. OK, prestaňte, prosím vás, nehrobte tú hambu. Tak, choďte. Choďte tu. Tu je výťah, choďte tam. OK, už tam išiel, on je už vo výťahu. OK, už tu je. Tu sa môžete ubytovať, to môžete napríklad na čo si najesť v tom. Môžete tu si napríklad umyť ruky a tak, jo, takže môžete tu robiť tie veci. Ak chcete, môžete tu si aj sadnúť, jo. A proste môžete, cítite sa tu ako doma, a tak no. OK, môžete si tu kľudne sadnúť a môžete si tu pozrieť telku, pojedite sa, jo, môžete tu kľudne pozrieť telku a vy sa určite učilujte v našom bunkri, lebo to bunker je dosť dobrý, takže určite sa tu učilujte a buďte v pohodičke a prežite to nejak tú potopu. OK, takže ja teraz akurát pozerám kamerové záznamy, pojedite sa na to, jo. Čo? Ja to tu všetko zastavím. Ja to tu zastavím. Ja to mám zničiť všetko. Bum. Ja to tu zničím. Ešte budem sa to valiť chvíľku, že budem nevinný, ale potom to všetko zničím. Ja to tu zničím. Ešte na chvíľu sa to vyčilujem, ale potom už to zničím. Čo to bolo, ľudia? Sakra, ľudia? Poďte sa na to. Poďte tam, čiluje ten typek a ja som videl, ako on hovoril proste, že všetko zničí. A teraz sa musí ticho úplne. Kámo, čo sa to tu deje? Musíme zavolať, kámo. Musíme niekoho zavolať. Myslím, že on nezráca. Môj parťák musí, že on nezráca. Ja práve pozerám na kameru za nami. A proste, on je proste zráca, kámo. On je zráca čistý. Musíme ho dostaviť, musíme ho okamžite zamknúť a musíme ho dojsť na policajnú stanicu, poďme na to. Keď mám kamerové záznamy. Hej, kde si? Okamžite pôjdeš s nami. Máme tu kamerové záznamy a videli sme, že čo si chcel urobiť. Dobre. No teraz kto z koho? Daj ti dole zbraň. Teraz kto z koho? Buď ti oslavím tvojho parťáka, alebo nič sa nerobí. Au! Čakaj sa. Au! Už je mŕtvý. S ním sa nedalo nič inak robiť. My sme chceli byť dobrí, ale ty si bol zlý, takže... Musíme ho hodiť do kotolňa a potom podpaliť našu základňu.
Ja viem, musíme podporiť našu základňu. Nemusí, lebo tu inak už sa tu nedá žiť. Ešte žije. Ok, už nežije. Už toto. My podporíme našu základňu, lebo základňa už nemá zmysel. Takže tak no, pre ďalší diel som na 24 hodín, dávajte plno lajkov, alebo dajte aspoň minimálne 10 lajkov. Inak